Keď ste sa dneska ráno zobudili, ani ste netušili, že práve dnes pochopíte riešenie viac ako 324 ročného filozofického problému, no ale život a Pavel Graus prinášajú prekvapenia. Problémom, ktorým sa dneska budeme zaoberať, tak prvýkrát ho sformuloval tento pán William Molyneux v liste pre iného pána, Johna Locke. A základom toho problému bola úplná podstata ľudského vnímania. Zdiaľ približne takto. Predstavte si muža, ktorý je slepý od narodenia, ale dokáže hmatom rozoznať guľu od kocky. Jedného dňa tento muž zrazu, zázračne, začne vidieť. Otázka znie, čo sa stane, keď pred neho postavíte gulu a kocku, ale pozor on má iba na základe zraku, čiže bez dotyku určiť, ktorá je guľa a ktorá je kocka. No, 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 len si to predstavte. Postavíte pred toho muža, pred toho slepého muža, ktorý už teraz vidí guľu a kocku, dokáže rozoznať guľu od kocky? Ako to, keď sa je iba predtým dotýkal, ha? No, viem, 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 vy už máte určite plno argumentov a viete, ktorá je správna odpoveď. Ale počkajte chvíľku, lebo toto je otázka, nad ktorou sa tie najmúdrejšie hlavy sveta dokázali hádať viac ako 300 rokov. A obidve strany má ali veľmi veľmi zajímavé ve argumenty Táto otázka totiž celé storočia stála v centre debaty o tom, do akej miery je naše vnímanie vrodené a do akej naučené. Prvá skupina, zjednodušene ich volajme nativisti, medzi nimi Descartes alebo Leibniz, hovorili, že naša myseľ sa už rodí s istými pravidlami či ideami, napríklad o etike, kauzalite alebo s jednoduchými matematickými pravdami ako 1 plus 1 sú 2. Títo filozofi tvrdili, že muž rozozná guľu s rakom a nemusí sa jej dotknúť. V hlave má totiž už vrodenú ideu priestoru. Áno, bez toho, aby ten muž tú guľu predtým videl, tak mentálny hmatový obraz priestoru gule sa mu racionálne spojí so zrakovým nemom a on si povie, ej bysť, už takéto je to guľa. Druhá skupina, empiristi na čele s Johnom Lockom tvrdili, že na tento set prichádzame čistý, nepopísaný, bez ideí a všetko, čo v živote vieme, sa naučíme. Podľa tejto strany muž nerozozná guľu, pretože hmatový zmysel a zrakový zmysel nemajú byť ako spojené, keďže nič nie je vrodené a ešte aj ten zrak začal fungovať iba pred malou chvíľou. No, to mal pravdu, čo? No najľahšie by to bolo samozrejme vyskúšať, lenže tých ľudí, ktorí sú slepí od narodenia a zrazu začnú vidieť, no tak tých nie je mnoho. A tieto zákroky, ktoré prinavracajú zrak, sa vykonávajú na malých deťoch, ktoré toho veľa nenakecajú. Ale vedci z MIT v roku 2011 prinavrátili zrak v skupine študentov v Indii a vyskúšali na nich aj ten experiment s gulou. Takže riešenie... skôr. No dobre, no pravdu malo John Locke a empiristi. Áno, tie decká síce dokázali rozoznať hmatom gulu, ale nedokázali si to spojiť s tým obrazom gula. No, je to už prezradené. Môže sa nám zdať, že tí empiristi majú v rukách definitívny dôkaz o tom, že naše vnímanie sveta nie je vrodené, ale získané a celú tú vojnu s nativistami vyhrali. Ale nie je tomu tak, totiž môj zlatý. Aj tá druhá strana má množstvo víťazstiev podporené experimentami, akurát na inom bytevnom poli. Konkrétne v testoch s malými deckami, krpcami, pármesačnými deckami sa zistilo, že už predsa len niečo vrodené v nás je testovať decka to vôbec nie je ľahké. Ako zistíte, že čo majú v hlave? No, jednou metodou je sledovať kam a ako dlho sa pozerajú. Na neočakávaný stimul sa pozerajú decka o mnoho dlhšie. A práve na základe tohto zistíte, aké majú očakávania a s čím sa stretli prvý raz. Totiž, že už pár mesačné deti majú základnú predstavu o takej jednoduchej fyzike. Teda, že predstavte si bod A a z tohto bodu A sa musíte dostať do bodu B, takže musíte prekonať všetky body, ktoré ležia medzi nimi. Áno, teda, že teleport neexistuje. Nám sa môže zdať, že to bábetko je hlúpe, že vie iba kakať a cúcať prsník, ale ono už má nejaké základné pravidlá o matematike a vie teda, že jednej veci je iný počet ako tej druhej. A taktiež tieto experimenty nám poukazujú na to, že existujú nejaké základné systémy kognície alebo existuje nejaká základná citlivosť na vzorce informácií. A taktiež nám to poukazuje aj na to, že ten Leibniz sa s tým lokom hadali tak trošku zbytočne, lebo ono je to trochu komplikovanejšie. Aj tí nativisti, aj tí empiristi mali pravdu, ale len čiastočne. No a na záver moralistické poučenie. Vážení diváci, hádky nad teóriami, tak to je naozaj super zábava, to vydrží nie jednu párty, dokonca celé storočia. Ale ak chcete svoju pravdu mať, tak ju musíte aj v praxi dokázať. No tak nebuďte mudrlanti a buďte super. Čaute.